Aj keď vonku je už jeseň, v MŠK Hurbanovo panuje futbalová jar. Ako muži, tak aj dorastenci a žiaci bojujú vo svojich súťažiach o najvyššie pozície. S našou kamerou sme sa preto boli pozrieť na derby zápase, v ktorom Hurbanovčania privítali ako líder tabuľky svojho prenasledovateľa zo Svätého Petra. Hneď na úvod treba spomenúť, že pred peknou diváckou kulisou v krásnom jesennom počasí si rozumeli s loptou od začiatku do konca zápasu lepšie naši chlapci. Od úvodu u nich bolo vidieť väčší hlad po víťazstve, čoho výsledkom bol otvárací gól z kopačky Tárnoka. Hostia síce dokázali na druhej strane kontrovať Čeplom, no ešte do polčasu vďaka Turzovi a Kádekovi viedlo MŠK už o 2 góly. Po zmene strán to bola ešte jednoznačnejšia záležitosť. Po tom, čo Turza i Čepl strelili svoje druhé góly, kým druhý menovaný do vlastnej brány, sa zápas skončil presvedčivým víťazstvom MŠK 5-1. Hneď po skončení stretnutia sme si k nášmu mikrofónu pozvali samotných aktérov, ale aj prezidenta klubu, aby zhodnotili nielen zápas, ale aj účinkovanie MŠK Hurbanovo. Do konca jesennej časti futbalových líg nám chýbajú 4 kolá. Ako by prezident MŠK Hurbanovo Miroslav Bojnák zhodnotil účinkovanie MŠK Hurbanovo v jednotlivých súťažiach? Ja by som dnešný deň veľmi rád poďakoval pri tejto príležitosti fanúšikom MŠK Hurbanovo, aj svetopeterským fanúšikom pri príležitosti dnešného derby, že sa zachovali a povzbudzovali veľmi korektne a slušne. Myslím si, že ten výsledok hovorí za všetko. No a čo sa týka zhodnotenia tých 12 kôl, myslím si, že sme dosiahli možno viac, ako sme očakávali. Dovolím si tvrdiť, že som neočakával to, že budeme v žiakoch na prvom mieste, v doraste na prvom mieste a aj potvrdili sme dnes, že sme lídrom tabuľky, že budeme aj u mužov na prvom mieste. Takže som veľmi spokojný a som veľmi rád, že tá práca, ktorú sme začali pred 2,5 rokom, prináša výsledky. Roland Turza prišiel na hosťovanie do MŠK Hurbanov pred začiatkom novej sezóny. Ako sa mu páči? Veľmi dobre sa tu cítim. Kolektív je veľmi dobrý, diváci ako počuť veľmi dobrý a veľmi dobre sa tu cítim. Ako sa rodilo víťazstvo v derby zápase so Svätým Petrom? Tak zo začiatku to vyzeralo dobre, dali sme celkom rýchly gól a potom sme inkasovali na 1-1, čo troška znervoznilo celé mužstvo, no ale našťastie sme dali rýchly druhý gól, tretí gól a potom už sa to udržalo, takže dá sa povedať, že cieľ sa splnil, víťazstvo bolo potrebné, nakoľko išlo derby zápas. Bola troška nervózita, ale zvládlo sa to, takže nemôžem povedať, že ľahko, ale zvládlo sa. Ako je tréner Cingel spokojný s účinkovaním MŠK Hurbanovo po prvých 12 kolách v 5. lige Východ? Tak spokojnosť musí byť, nakoľko sme na prvom mieste. Prístup chalanov je veľmi dobrý, som s nimi spokojný, či už na tréningu, aj na zápasoch. Samozrejme sú niekedy nejaké výpady, ale to sa vo futbale stáva tak ako aj inde, v každom športe, ale inak nespokojne nemôžeme byť, nakoľko sme prví. Aký je cieľ mužstva? Cieľ mužstva pre mňa osobne predovšetkým dobrá hra, baviť fanúšikov a samozrejme byť čo na najvyšších priečkach. Csaba Bogner je odchovanec hurbanovského futbalu, ktorý minulú sezónu odohral v druholigových Leviciach. Pred sezónou sa vrátila však do Hurbanova. Ako sa mu tu páči? Ďakujem pekne, mi sa tu veľmi páči. Najmä publikum, ihrisko, tu som vyrástol, všetko. Tu sa cítim dobre, fajn. Ako spomenul prezident klubu Miroslav Bojnák, v Hurbanove sú skvelí fanúšikovia, ktorí majú nepochybne veľkú radosť z pekných výsledkov klubu. My len dodávame, že včera odohrali žltomodrí posledný domáci zápas jesene proti Bešeňovu. O týždeň cestujú na jesennú dernieru do Komjatíc. Pevne veríme, že prvé miesto si udržia a možno i vylepšia.
Bol by to pekný darček k 90. narodeninám hurbanovského futbalu.